Ticho tam na lúkach, vo vodách, v korunách stromov. Rozpoviem vám starý príbeh. Príbeh starší ako džungla sama. Na prvopočiatku bola len hmla, tma a močiare. Praslono sa neokráčal prázdnou nedohľadnou pustatinou a bol to on, čo vytiahol chobotom džunglu z vodnej hladiny, kde svojimi tlami rozbrázdil zem. Tam sa rozliali rieky. Kam stúpil mohol, tam vytriskli pramene pitnej vody. Keď zatrúbil chobotom, stromy sa váľali. Tak stvoril praslon tigra. Augrrr! Tak stvoril praslon vlka. Tak stvoril praslon čierneho leoparda. Tak stvoril praslon medveďa. Arulo! Tak stvoril praslon okuliarníka a skalného hada. Musíš! Tak stvoril praslon opicu. Tak stvoril praslon človeka. Obyvatelia džungle žili spoločne ako jeden národ. Na jednom strome rástlo lístie, kvety a ovocie a všetci sa živili len lístím, kvietím, ovocím a kôrom. Lovili pre potravu, nie pre zábavu. Som pánom celej džungle! Zabil som svoj strach. Pach krvi! Zvámil aj nás! Stúpali sme po sebe. A do krvi sa zraňovali. Ten večer! Sme nezarazli po spolu podľa starého bytku. Každý do... Sa odobrali ma! Svojim! Svojim! Vlčí! Pratiger, zabil si. Pustil si do džungle smrť. So smrťou prišiel aj strach. A to je nový zákon džungle, ktorý už neporušíte. Spoznali ste strach a ten bude vašim pánom. Augrrr! Každý sa niekoho bojí! Okuliarník sa bojí medveďa! Arula! Arula! Medveď sa bojí čierneho leoparda! Arula! Čierny leopard sa bojí svorky vlkov! Arula! Všetci sa bojíme tigra! Čo si to vykonal? Zabil som svoj strach! Nie, zabil si človeka. Zabil si bezbranného, pre ktorého džungla nie je domovom. Zabil si toho, kto si zaslúži tvoje milosrdenstvo. Aké milosrdenstvo? Zabil som svoj strach. Si slepý a nerozumný. Rozviazal si nohy smrti a budeš ju mať v petách, až nakoniec sám zahynieš. Naučil si človeka zabíjať a on je učenlivý.
výživník. Pozdravujem ťa, náčelník vlkov. Čo zasa chceš? Prišiel som ti zaželať úspech v love a silné biele zuby tvojim deťom. Pozdravil si sa a môžeš zasa zmiznúť. A to ma ani nepohostíš, náčelník vlkov? Poď ďalej. Pozri sa. Na jedenie nemám nič. Hádam pre vlka, ale bedár ako som ja, si pochutí aj na suchej kosti. Krásne deti, krásne a bystré. Dečom sa nevraví pochvala do očí. A čo keby sme sa, detičky moje, trošku zahrajkali? Trošku zabavili? Tiger Šerchán strieda loviská. O mesiac bude loviť tu. Na to nemá právo. Podľa zákona džungle nemá právo sťahovať sa, kým to vopred neozvali. Vyplaší nám zver na široko naďaleko. A ja, aby som potom lovil za dvoch. Zabije, čo stretne, a hlavne dobytok. Detinčania od veľkej rieky sa na neho hnevajú. A teraz, chce rozúriť aj našich srdiakov. Áno, máte pravdu. Dedinčanov to vie rozhnevať. Je to chlapci! Počuli, aby sa vlčatá hrali so šakalom. Šakalý národ je lenivý a podlý. Šakalý národ je lenivý a podlý. Každý šakalom opovrhuje, ale pritom majú z neho strach. Pretože z celej džungle on prvý najskôr zošalie. Zošalie! Šakal dostane besnotu, vtedy sa prestane báť. Behá po lese a všetkých hryzie. Pred šialeným šakalom utečie aj tiger, pretože nič horšie nemôže stretnúť čelmu, ako je besnota. Nič neulovil a teraz to vyvreskuje po celej džungli. Dnes je noc tigra. Tiger loví človeka. To musí loviť človeka. Dobro tak bezbraného a slabého. Nie v džungli, dosť chrobákov a žiab! Budeš prašivý a vypadajú ti všetky zuby! Nechytil korisť. Človek? Ľudské mláďa! Ľudské mláďa? Tým, že má medzi svojim drobiskom ľudské mláďa. Počul som už o tom, ale za našich čias a v našej svorke sa to ešte nestalo. Za našich čias sa to ešte nestalo. Chýba mu srst. Keby som ho len ťukol labou, je po ňom. Ťukni ho labou a je po ňom. Augr! Tiger Šerchán nám preukazuje veľkú česť. Čo si želá, Tiger Šerchán? Svoju korisť. Behol sem ľudské mláďa, vydaj mi ho. Vydaj pánovi jeho korisť!
Chodci sú slobodný národ. Nedajú si rozkazovať od nejakého pruhovaného zabíjača dobytka. Mláďa je naše. Zabijeme si ho sami, ak sa nám to bude páčiť. Zabijeme si ho sami! Páči, nepáči. To som ešte za reči. Mám tu zízať do tvojho psieho brlohu a vymáci, čo mi patrí. Augr! To ti vravím ja, ty geršercha! A to ti vravím ja, Rakšasi. Ľudské mláďa je moje. Navždy moje, rozumieš? Potešiť. Vyhať so svorkou. A so svorkou bude loviť. A na koni. Si dobre zapamätaj, ty. Lovec a rýmáť. Žrúť žiab. Nakoniec zabíjaj teba, ty. Pripálená šelma džungle. Nepripálená! Ticho! Uvidíme, čo na to povie vlčia svorka. Že si chováte ľudské mláďa. Vy zlodeji s chlpatými chlostami. Dobre ste im to povedali, pán môj. Sú to len zlodeji s chlpatými chlostami. Chceš si ho nechať? Nechať? Prišlo k nám v noci. Opustené. Nahé, hladné. Ten mesiar ho skoro zabil. Je jasné, že si ho nechám. Je jasné, že si ho necháme. Spí, žabka Maugli. Budem ti hovoriť, žabka Maugli. Tak ako teba lovil Šer Chán, raz ty ulovíš Šer Chána. Ty pripálená čelma. Ako vlastný bradov, opatruj cudzie mláďatá. Ten je ty nič stoňatý, pre všetky zvieratá. Ako vlastný bradov, opatruj cudzie mláďatá. Thank you.
poznáte zákon? Poznáme zákon! Dobre sa dívajte, vlci! Poznáme zákon! Máďa je moje! Dajte mi ho! Na čo sa slobodný národ vlčí stará o cudzie mláďa? Na čo sa slobodný národ vlčí stará o cudzie mláďa? Na čo sa slobodný národ vlčí stará o cudzie mláďa? Na čo sa slobodný národ vlčí stará o cudzie rozkazy? Na čo sa slobodný národ vlčí stará o cudzie rozkazy? Mláďa je moje, dajte mi ho. Ak vznikne spor o tom, či prijať mláďa do svorky, musia sa najmenej dvaja členovia svorky za neho prihovoriť. Ale nesmie to byť ani otec, ani matka. Tak kto sa prihovorí za Maugliho? Kto zo slobodného národa sa prihovorí za ľudské mláďa? Nikto? Ja! Medveď Balú sa prihováral za človeča. Ľudské mláďa nikomu neublíži. Medveď Balú sa prihovára. No, dar reči mi chýba, ale vravím pravdu. Ak bude ľudské mláďa behať so svorkou, príjmite ho spolu s ostatnými. Ja sám ho budem učiť. Medveď Balú sa prihovoril. Kto sa ešte prihovorí? Prihovoril sa za neho učiteľ našich mláďat. Kto sa ešte prihovoril? Maugr! Nikto! Ja. Čierny leopard Bagheera sa prihováram za človeka. Bagheera. Slobodný národ, podľa zákona sa život ľudského mláďaťa dá vykúpiť, pravím pravdu? Mláďa možno vykúpiť! Tak je zákon! Ak podľa zákona príjmete mláďa za svoje, tak ku slovu medveďa pridám ešte vypaseného, čerstvo zabitého býka. Býka! Čerstvo zabitého býka! Aké je vaše rozhodnutie? Príjmame mláďa medzi seba. Necháme mláďa žiť. Len si rev. Raz ťa tu mláďa naučí revať inak. Slobodný národ! Poznáte zákon? Poznáme zákon. Slobodný národ, žerte! Pokračujeme. Leopard? Leopard sa píši svojimi šprami. Bivol? Bivol sa si veľkými rohami. Vždy čistú? Vždy čistú, vždy kopci maj, na slúna si to zorku. A z kolená korist? Z kolená korist? Maugr! Sem vošla. Sme omrzelo to bláznostu s ľudským vlkom. Ľudský tvor. Nenávidím ho do špiku. Pri píkovi, ktorý má vykúpené, ja ti to počítam aj zúrakci. Najskôr udri, potom vrám. Džungla je veľká, mláďa malé. Skromnosť mu neškodí. Pokračujeme. Čo ste si zapamätali?
z loveckých veršov. Nohy. Nohy. Nohy našlapujú tichosti. Oči. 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 Oči vidia potme. Uši. Uši. Uši vedia vietlo. Skríš. Harula, a ako spoznáte svojich bratov? Všetci majú ostré biele zuby, okrem šakala príživníka a lieli, ktorý vyzerá. A zo žabky Mauglího vyrástol chlapec Mauglí. Aké úžasné veci som za ten čas prežil v džungli. Mohol by som o nich rozprávať celé večery. Každé šuchnutie trávy. Každý závan horúceho letného vzduchu. Každé škrabnutie pazuríkov netopiera. To všetko počúvam so zatajným dychom. To všetko hovorí džungla rečou noci. Na dnes bolo učenia dosť. Na dnes bolo dosť! Ale pre Mauglího to neplatí. Čo? No, ty zostaneš tu. Prečo práve ja? Ale ty si ľudské mláďa a ľudské mláďa sa musí učiť oveľa viac. Ale veď všetky lovecké verše a pokryky som vedel prvý. Áno, áno, si učenlivý, ale... ale aj veľmi tvrdohlavý. Maugli, zlez dolu a odpovedaj. Čo si sa mal na dnes naučiť? Preberáme lesné a vodné zákony. Ako sa ospravedlníš čelám, keď 50 stôp nad zemou narazíš na ich úľ? Výborne, dobre, dobre. A čo povieš hadom predtým, než medzi nich skočíš do vody? Husís, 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 husís. Au, dobre, výborne. Ja som sa už naučil aj hovečný pokrik cudzinca. Áno, no, tak. Ten musí každý obyvateľ džungle opakovať tak dlho, kým nepočuje odpoveď. No tak, Mauglí. Dovolte mi tu loviť! Som hladný! No, a čo odpoveď? No, musíš počkať na odpoveď. A tá znie? Oj, koľkokrát som ti to plkal do hlavy. No? Len silou pre potravu a nie pre zábavu. No! No to nemám stále dookolo opakovať! Ale! Už zasa trýzniš to ľudské mláde. Balu! Daj pozor, aby si ho neutlkol. Nie strom, aby si si na ňom brúsil pazúry. Ale veď ľudské mláďa je... No ľudské mláďa! To musí ovládať všetky zákony džungle. Dobre, ale pamätaj, že je maličký. No veď práve preto. Keď na niečo zabudne, tak ho zľahka udrie. Zľahka? Komu to ty hovoríš zľahka? Vieš ty vôbec, čo je to ľahkosť? Hoď. Zľahka, to on hovorí
Maugli! Maugli! Ty sa bavíš krik ľudí! Zopiči národom! S bandármi? S národom bez zákona hanby sa, Maugli! On ma udrel po hlave a sivé opičky ma poľutoval. Prosím? Súcit opičieho národa. Jako nehybnosť horskej bystriny. Ale tvého slnka. Dali mi orechy a boli na mňa dobré. Vraj som ich pokrvný brat, len chvost mi chýba. A raz sa stane mi ich vodca. Vodca? Veď žiadného nemajú. Boli na mňa dobré a celý deň sa len hrajú. Ale budeš ticho. Naučil som ťa všetky zákony džungle a tie platia pre všetky tvory okrem opíc. Sú to vydrhele. Kde opice pijú, tam my nepijeme. Kam opice chodia, my nechodíme. Kde oni hynú, my nehynieme. Zákony platia pre všetky tvory okrem opíc. Augry! Kľúčové slova, tie ťa ochránia. Všetci sme z jednej krvi. Ty a ja sme z jednej krvi. Augrrr. Ty a ja sme z jednej krvi. Augrrr. Všetci sme z jednej krvi. Augrrr. Za trochu bitky to stálo, nie? Keď si toto Maugli zapamätá, tak sa bude môcť dožadovať ochrany u každého v džungli. No. Za trocha bitky to stálo, nie? Bagheera, ukáž mi, čo si ma naučil. Dobre. Lov v húštinách a v korunách stromov. Auger! Mamčan, ty pripravená šelma! Maugli, na krk mi nesiahaj! Čo? Na krk mi nesiahaj! Prečo? Je to pamiatka na obojok. Na aký obojok? Narodil som sa v kráľovskej klietke. Trvalo veľmi dlho, kým som pochopil, že som leoparda, nie hračka. Ty si sa nenarodil v džungli? Džunglu som ani okom nevidel. Krmili ma cez mreže. Potom som rozbil klietku a stal som sa postrachom džungle. Bojí sa ťa celá džungla. Okrem Mauglího. Tak. Teraz sa Maugli v džungli nemusí už nikoho báť. Neublíži mu ani had. Ani šelma. Pozná kľúčové slova. Aj techniku lovu. Nemusí sa teda ničoho báť. Teraz sa už naozaj nemusíš ničoho báť. Nemusí sa ničoho báť. Teraz sa už naozaj nemám ničoho báť. Krvi. Augr.
nesli opice. Maugli ho unesli opice. Maugli! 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 Už je po zamke! Už je po Maugli! Na hlavu mi kladte mŕtvych netopierov! Zjesť mi dajte zo schnuté kosti! Do úra ma skotulajte, nech ma celý doštípu! S vierou ma pochovajte! Som ten najnešťastnejší medveď na celom svete, Arula! Prestaň chvíliť, nie je spln. Ani pohrebná hostina za Maugliho. Ale teraz majú Maugliho vo svojej moci opičiaci a ty sa nikoho z nás neboja, Harun. Som to ja, ale hlupák. Veľký hnedý, vyplznutý hlupák. Veď praslom povedal, každý sa niekoho bojí. A opice sa boja skalného hadaka. Ty jediný poznáš kľúčové slova hadov. Áno! Zavolaj skalného hadaka. Áno. No ale či sa mi podarí kľúčové slova správne vysloviť. Hus. Husís! Husís! No dobrý lov! Pozor! Aby ťa neobjal! Je slepý a i hneď útočím! Dobrý lov! Dobrý lov! Spoločne! Husís! A čo takto srnka? Alebo bíček? Som ako bezodná? Studňa! Dá, právi, králové! Ja čakám celé dni na lesných chodníčkoch a kvôli opici sa šplhám niekedy celú noc! My totiž opice práve hľadáme! A čo vedie takých statočných lovcov po opičej stope? Zlode Jarku! Vy naša ľudská mláde! Možno si už o ňom počul. Len na pol ucha. Také mláďa tu ešte nebolo! Je najlepšie! Najsmelšie! Najrozumnejšie! Je to môj žiak! A moje meno preslaví po všetkých džungliach! Prilipli sme k nemu láskou! Láskou? Viem, čo je to láska. Viem, čo je to s láskou sa k niekomu privinúť. Mohol by som o tom rozprávať. A nechceš si to nechať? Radšej pre opice? Naše ľudské mláďa, je v ich moci. A opice sa boja len teba. Len teba. Teba. Len mňa sa boja? Len mňa sa boja. Dobre, poďme. Som hladný. Poďme, je hladný. Opice sa ho boja. Celý opičí národ ku mne! Sem sa, bandarovia! Myslí opičí národ dnes. To si nás bude myslieť celá džungla. Bandári! Dnešný ten je milníkom opičieho národa. Zajeli sme ľudské mláďa. Zajeli sme Mauglího. Zahrali sme
ľudské báďa, na ktoré si roky brúsil tiger Šerchán a ktoré ochráňovali vraj najchrabrejší lovci džungla. Medveď Balú a Bagíra. Medveď Balú a Bagíra. Opičí národ má vodcu. Vodcu, vodcu, vodcu máme. Opičí národ je z celej džungle najmúdrejší a najšikovnejší a najmúdrejší. Ľudské mláďa nás povedie a ovládneme džunglu. A teraz nám ukáž, Mangli. Ak sa pletú striečky proti zime a dažďu. Tak pozerajte. Hej, čo ste sa nechceli učiť, ako sa robia striežky z lístia a trstí? No hej, som hladný, dajte mi jesť a poma pustiť na lov. Prinesieme ti bananás. Porechy. Ticho. Ticho. Bagíra. Akilo mali pravdu. Nepoznáte ani lovecký pokrik cudzinca. Nemáte zákony. Nemáte vodcu. Máte len spinavé zlodiské lepkavé prsty. Myže vodcu. Ty si náš vodca. Radšej skapím v džungli hlavom, ako by som mal robiť vodcu takej bande. Ty nedačník. Vieš, kto sme my? Sme vlády! Sme slobodní! Sme slobodní! Sme celej džungle najodvážnejší! Povíme to všetci, teda to bude pravda! Všetci ste sa zbláznili! Všetci vás pohorí, že šakal príživník! Máte bez My že máme beznotu! Bagíra, ja jem se žednej krvi! Jsi v poriadku? No. Oni jsou len dvaja! A nás je veľa! Zabíme je! Oni sú len traja! A nás je veľa! Zabíme ich! Bičom šľahí švih a sek. Najed z kobry nie je liek. V pevnom oku žiari lesk, jazyk bodne ako blesk. Skalný hata. Mláďa! Vyťahnite ľudské mláďa! Malvi! Si celý? Som hladný a všetko mám hladný. No tak poďme, opice môžu zautočiť. Ešte som im nedovolil. Tak sa ani nepohnú. Husí! Čo, bratia, ste ranení? Niečo sme utržili. Niečo rozdali. Ale skalný hadká nám zachránil život. Husí! Toto je to ľudský mláďa. Pleť má hladučku. Dávaj pozor, aby som si ťa nepomýlil s opicou. Husí! Husí! Ty a ja sme z jednej krvi. Husí.
tejto noci prijal život. Moja korisť je i tvojou korisťou. Ďakujem. Keby si sa náhodou niekedy ocitol v pasci, možno ti splatím dlh. Dobrý lov. Hustý! Chrabré srdce a zdvorilý jazyk. S týmto v džungli ďaleko dotiahneš. A teraz choď. Mesiac zapadá a to, čo sa tu chystá, nie je pre tvoje oči. Husí! Je ešte dosť vidno. Vidíme. Dobre. Dobre. Povedzte, či bez môjho pokynu spravíte pohyb rukou alebo nohou. Bez tvojho pokynu neurobíme pohyb ani rukou, ani nohou. Dobre, dobre. Začína sa tanec. Hadí tanec hladu. Skoro sám skočil do bažeráka. Nikdy nechcem hada za spojenca. Ale veď Kalmíne prarobí len smiešné kruhy v prachu a má rozbitý nos. Nos má rozbitý kvôli tebe, tak ako ja. Za keľo máme dohryzené uši a chrbát. Pár dní si schutel, nezalovíme Maugli. A to iba preto, že ľudské mláďa sa muselo hrať s kýchlúňmi. Moje vnútornosti sú zamlčené. Akela, ako znie zákon? Ľútosť neprekáža trestu. Máš niečo proti tomu? Nie, Akela a Bagheera sú na ňu. Bavu, nezabudni. Nezabudni. Poď, bratček, vyskoč mi na chrbát. Nikde na svete nie je tak dobrá ako v džungli. Obyvatelia džungle sa starali o Mauglího. Maugli rástol a mocnel a z chlapca Mauglího vyrástol mladý muž Maugli. Všetko, po čom si kedy túžil? Všetko nie. Keď mám prázdny žalúdok, ľutujem, že som nezabil kozu. Keď zabijem kozu, ľutujem, že som neskolil srnca. No a keď skolím srnca, dostanem chuť na jeleň. Ale takí sme všetci. Rád by som bol, keby uprostred doby dažďov zasvietilo slnko. A v spárnom lete slnko zastrel dá. A iné želanie nemáš? Mám džunglu, aj lásku. Čo by som si ešte prijal? Bielý okuliarník, Kurun Radža, z chladných skrýši pozná veci, ktoré si v živote nevidel. Novú zver? Loví sa dobre? Zver to nie je. Zuby by si si na tom vylámal. Chcel by som to vidieť. Zmienil som sa okuliarníkovi o tebe. Naozaj? A čo vravel? Teší sa. Dlho vraj nevidel človeka.
Rád si pozriem tú záhadu, čo skoro bieli okuliari. Sú to mŕtve kusy. A Kurun Radža ich stráži. Ako sa vlk nepohne od koristi, ktorú si priniesol do diery. Tak lec! Skrýša je to bezpečná. Možno tu niečo vidieť. Husi! Husi! A ja som nič. Husi! Čo tu robí ten človek s hadím jazykom? Dobrý lov! Čo robí mesto? Veľké mesto kráľa? Mesto? Nad hlavou máme džunglu. Je koniec tvojho mesta. Veľké lesné mesto. V dávnych časoch opastovil nesmrteľný král kráľov. Husi! Ha! Táto stopa nikam nevedú. Jeho reč mi je cudzia. Ká! Kto je to kráľ? A kto je on? Predo mnou sa prechádza. Nevie, kto je to kráľ a ľudskými ústami vypúšťa našu reč. Kto je ten človek s hadím jazykom? Som Maldu. Pochádzam z džungle. Mojim národom sú vlci a skalný hadká je mojim priateľom. A kto si ty, oči okuliárnikov? Som strážca kráľovho pokladu Kurun Radža. Zamúrovali ma tu, aby som tých, ktorých zláka zlato a drahokami naučil umierať. Tak zohni sa a naber si, čo len chceš. Zase tá stopa nikam nevedie, celkom sa pominul. Oči okuliarníkov, čo by som si mal odtiaľto vziať? Á, pri boh slnečný a mesačný! Preukážem ti milosť, kým navždy zatvoríš oči. Naber si, čo len chceš. Keď ťa to poteší, pozriem sa. Aj v ľudskej svorke sa s tým hrávajú. Za taký poklad sa hádam platí umrieť. Nerozumiem. Samé tvrdé a studené veci. Jesť sa to nedá. Ani iskry to neháže. Ale toto by som si rád prezrel na slnku. Ak ti to tu všetko patrí, dáš mi to? Isté, že ti to dám. Dám ti všetko, čo len chceš. Ak odtiaľ to odídeš... Ja ti za to nachytám žaby. Pozri sa k nohám. Čo je to? Ľudská lebka. A tu ďalšia. Pred mnohými rokmi sem prišli ľudia kvôli pokladu. Len som v prítmi na nich prehovorila. A oni zostali bez pohnutia stáť. A potom ešte skrýtli trošku. Nezáleží mi na poklade! A s jedovatými nebojujem a navyše poznám kľúčové slova tvojho rodu. Husi! A tu platí jediné. Kľúčové slovo! A to je moje! Husi! Husi! Kto mi prikázal, aby som priviedol človeka? Nehyb sa, ty bruchatý zabíjač opic! Siahnem ti na šiu a nebude po tebe díru ani slipu! Pozri sa, ako tvoj chránenec bude krásne behať! Behaj, chlapce! Krásne a rýchle! Tento boj, tak ho máš mať! Zabij ho! Nie! Zabijam len pre potravu! Pozrika! Zuby má pokazená čierne, to spráchnivený koreň! Spravil si chybu, ty spráchnivený koreň! Potupile si ma! Zabij ma! Rečil zabijani bolo už dosť! Porazil som ťa v boji! A toto špicaté si odnášam ako trofej! Je to Ankus. Kráľovský Ankus. Človek z džungle to pri sebe dlho neudržíš. Ani ten, kto ti to zoberie. Obyvateľov celého mesta to stihne zabiť. Sila ma už opustila, ale moje dielo dokoná
Ankus. Ká! Ká! Prečo navel bielý okuliarník stále iba o smrti? Neviem! Po koniec chvosta ma mrzí, že nepocítil ostrie tvojho Ankusa. Ale poď! Už som hlavný. Budeš dnes loviť spolu so mnou? Nie, nie. Musím ešte Ankus ukázať Bagírom. Bagíra! Bagíra! Pozri! Mowgli! Ani tvoje oči tak nežiaria. A je to ako krásny kvet. Mowgli, poznám človeka. A veľa ľudí by kvôli tomu červenému kamenu zabíjalo. Čo? Ale veď červený kamen sa nedá jesť. Prečo by sa preň zabíjali? Mowgli, žil som medzi ľuďmi. A čo sa s tým špicatým robí? Pýchajú tým slonov do hlavy, až pokým im neteče krv. Ale prečo? Aby im vštepili ľudský zákon. Ľudia si vymýšľajú takéto a ešte horšie veci, lebo nemajú pazúry ani zuby. Ako náhle sa priblížim k niečomu, čo vyrobila ľudská svorka, krvi len pribúda. Bagíra, však vravel bielý okuliarník, tie kliatby iba zo zlosti. Mowgli, čierna alebo biela, smrť alebo život, no je to jedno. Dôležité je vedieť sa rozhodnúť. A ja si idem zdriemnúť. To vieš, celú noc loviť a potom vykrikovať ako ostatní, tak to ja neviem. Dobrý lov! Dobrý lov! Svedomie a celá džungla mu bola priaznivo naplnená. Bol na svoj vek neobyčajne uradkený a silný. Máš pravdu! To je taký mocný a múdry ako Mowgli! Čo je? Urobil som niečo zlé? Si neopatrný, braček. Vidno, že si len človek. Otvor oči. Šer Khan je tvoj nepriateľ na život a na smrť. Veď ja to tomu prašivému zabíjačovi dobytka spočítam aj s úrokmi. Haradr! Harua! Isto, Mowgli, si mocný. Ale choď mu radšej z cesty. Mowgli, som už starý.
Dnes ma čaká ďalšia skúška lovom. Ak nechytím korist, čaká ma smrť. Tiger si mladých vlkov usilom nezískava. Tí ťa chrániť nebudú. Mowgli, uteč. Prečo by som utekal? Dnes je noc tigra! A dneska pred ním sa my neuchránime! A to mám utiec? Do močariska chytať žaby? Pokiaľ tu vy za mňa budete bojovať! Uteč, chýmaš ešte krv a kosti v tele! Mowgli, uteč, dnes to bude tvrdý boj a priateľu možno posledný! Som slobodný národ, žer! Lá, žerte! Žerte! Ma omrzelo to bláznostvo s ľudským vlkom! Vydajte mi Mowgliho! Mowgli s nami jedával! Spal! Nadháňal nám zver! Zákon džungle v ničom neporušil! Nepočúvajte ho! Akela nechytil korisť! Akela je mŕtvý vlk! Slobodný národ, 12 rokov som vodil svorku od koristi ku koristi. Za ten čas sa nikto nezranil. Nepadol do pasce. Tento raz mi korist unikla. Kto z vás predstúpi a pripraví ma o život a otcovstvo? Ak necháte ma Mowgliho odísť, v čase smrti nevycerím na vás ani jeden zub. Umriem bez boja. Ušetrím vás tak hanby, že ste zabili brata, ktorého ste za výkupné prijali do svorky. A to si hovoríte, slobodný národ? Mowgli je jedným z nás. A prečo bude Bagheera? Akela! Rakšasi! Bojovať! Bojovať! Ah!
tento zabíjač zlobitka nezabil, pokiaľ som bol mláďa. Vraj ma zabije dnes. Ja, Maugli, spievam si pieseň. Vypočuj ma, džungla, čo som urobil. Šer Khan vraj zabije. Zabije na súmraku žabiaka Maugliho. A tu ho máme. Vstaň, Šer Khan. Vstaň a zabíjaj. Budiť ho netreba. Ukrýva v sebe veľkú silu. Súpi si ju priateľi pozrieť. Čierne mravce sa s ňou prišli zoznámiť. Tancujem na šerchánovej koži. No moje vnútornosti sú zarmútené. Si pánom džungle. Tak, a teraz počúvajte. Niektorí z vás ma zradili. Ale ja proti svorke bojovať nebudem. Akela bude ďalej žiť. Nezabijete ho, pretože to nechcem. Tak ako som ja kedysi zachránil život tebe. Ty si ho dnes zachránil mne. Ale lov sa skončil, Maugli. Musíš sa vrátiť k svojim. Kto ma vyženie? Maugli vyženie Maugliho. Toto som ešte nezažil. Hneď mi je horúco, hneď zase zima. Zápasiť sa mi protiví a zabíjať sa mi nechce. Mám v tele červený kvet a v kostiach vodu. Čo je to? Umieram. Nie, braček. To sú slzy, aké prelievajú ľudia. Džungľa sa pred tebou zatvára. Už nie si ľudské mláďa, ale muž. Všetci sme z jednej krvi.
sme z jednej krvi. Všetci sme z jednej krvi. Všetci sme z jednej krvi. Thank you.